takže čaute, tu je Sima a dneska pôjdeme spolu na lopatový challenge. Mal to byť fackovací challenge, ale teda vareškový challenge, ale nemáme varešku. Takže to bude lopatový challenge. Sice keď zlomíme tú lopatu, tak neviem, čo sa stane, ale však sa nevadí. Otázky mi bude dávať moja najlepšia kamarátka, zároveň kameramanka. Ahojte! Takže, keby ste sa pýtali, prečo není na videu, tak sme u nej doma, má tu také pozadie a je chorá. Má nádchu a tak preto a má ešte a drží kameru. No, takže kvôli tomu a teraz mi ona bude dávať otázky. Dokým budem musieť počítať do 5 sekúnd, dokedy po nich neodpoviem, tak postavím po rítke. No, nevidím. Takže, aké je moje najobľúbenejšie mesto? Londýn. Paríž. Dobre. Mám ale bolo viacej než 5? Či menej? Menej. Tak zatiaľ. Aká je moja najobľúbenejšia farba? Počkej. No, takže. Bos pre kameramanku. Takže, mám radšej slané alebo sladké? Sladké. Čokoládu. Jasné. Nie, vyrastali sme spolu, tak čo? Aká je moja najobľúbenejšia speváčka? Mary Poppins. Neviem. No, dobre. Ale budeme mať len 5 otázok, lebo by sme to časovo nestihli a ideme preč. Teda ja idem preč. Ona bude doma ležať v posteli. Mám súrodenca. Áno. Áno, nie. Ale však máš nevlastného. To už bolo 5, ale to sa počíta ako vlastný. Počíta sa to ako vlastný či nevlastný? Nevlastný. Ježiš, nehovoré. Dobre, potom, že ešte... Vymyslím si. Mám radšej... Počítač alebo telefón? Mám radšej počítač alebo telefón? Telefón. Počítač! Dobre. Ja neviem. Ale počítaj rýchlo. Potom, mám radšej... Tak to bude viacej než 5 otázok. Mám radšej kešu alebo lieskovce? Lieskovce. Potom. Takže naozaj má ona veľmi pekné pozadie, ale nemyslíte si, nie je to vonku. Koľko mám sesterníc? 1. 5? Už bolo 5, ale je to 1. Ona ma tu bije. Doslova, že týra. No, takže pre toto video to bolo všetko. Lopatku poprosím, pani kameramanka. Takže pre toto video to bolo všetko. A teraz príde sem toto na bočík trošku kameramanka. A ja jej jedno šľahnem z druhej strany. Takže ja jej trošku šľahnem. No, dobre. Ešte trošku. Takže pre toto video to bolo všetko, takže čaute.